Toper TV uvádza bonusová záhada vraždy v GTA 5. Táto záhada vraždy, ktorú si dnes predstavíme, je mnohými považovaná za najväčšiu záhadu v GTA 5. Točí sa okolo filmového priemyslu a dá sa rozlúsknuť len s postavou Michaela. Záhada je pomerne zložitá, ale vďaka silnej komunite okolo nového dielu sa podarila vyriešiť a v skratke si ju dnes predstavíme. Ako bonus vám hra otvorí dva vintage filtre, ktoré si môžete aktivovať cez mobilný telefón. V tejto záhade nevedú žiadne zrejmé vodítka počas príbehovej časti hry. Jedinou nápovedou bol screenshot zverejnený vývojármi 26. októbra 2014, na ktorom Michael prechádza popod oblúk a po jeho pravej strane je nápis: Starý Fred sa choval slušne, ale v skutočnosti nie je. Vývojári dodali, že Michael môže sledovať stopy umiestnené po meste a vyriešiť tak záhadu týkajúcu sa najobľúbenejšej časti priemyslu Los Santos, a tým je samozrejme filmový priemysel. Spomínaný Fred je producentom filmov pre deti v štýle Walt Disneyho. Spomínaný nápis môžeme nájsť v tejto časti mesta na stene hotela. Ďalší nápis hovorí: nie je záhadou, že ju utopil kvôli tomu, čo vedela. Tretí nápis sa nachádza na tejto budove a je na ňom napísané: Fred točí rozprávky pre deti, čo je zábavné vzhľadom na to, čo spravil. A štvrtý nápis sa nachádza na observatóriu a hovorí: David Richards to vie. David Richards založil filmové štúdia v roku 1978. Zahynul v roku 2012 vo veku 103 rokov a bol otcom Solomona Richarda, súčasného vlastníka štúdií, pre ktorého plníte s Michaelom misie počas hry. Telo utopenej sa nachádza v tejto oblasti. Mŕtvola má očividne zabetónované nohy, aby nemohla vyplávať, a keď sa k nej priblížite, hra automaticky zasejvuje pozíciu. Po tomto kroku sa vo filmových štúdiách objaví žltý kruh, ktorý umožní vstúpiť do kancelárie a nájsť poslednú zo stôp. Na stole nájdete dopis od Freda, v ktorom sa priznáva k vražde svojej sekretárky, ktorej telo sme našli v oceáne. Zabil ju, pretože vedela, že pár rokov dozadu zavraždil muža menom Isaac. Ďalej sa dozvieme, že telo Isaaca by malo byť pochované v starých doloch. V liste ďalej vydiera Solomona, aby nikomu nič nepovedal. Až keď objavíte tieto stopy, bude sa dať objaviť ďalšia. Tá sa nachádza v opustených doloch. Tu musíte nejako odpáliť dvere do dolu a v ňom nájdete mŕtve telo v dobovom obleku z 50. rokov. Vedľa mŕtvoly leží filmový kotúč s nápisom spoločnosti Davida Richardsa. Jedná sa o Isaaca, ktorý sa vám pridá do kontaktov v mobile. Nedá sa mu zavolať, ale po vytočení jeho čísla sa vám zmení filter v hre, a to kedykoľvek a kdekoľvek. Dnes sme si predstavili záhadu vraždy z prostredia filmového priemyslu v GTA 5. Ak sa vám naše video páčilo, nezabúdajte lajkovať, komentovať a odoberať. A ako vždy, ďakujeme za pozornosť.